Som dizajner Majo Lukáč. Maroš. Z Handlovej. Z Bratislavy. Otázka je, čo urobil dizajn pre mňa. Odpoviem štandardne Ostblok. Ostblok je niečo, čo tu už 20 rokov malo byť. Niečo, čo tu už 20 rokov malo byť. Hľadanie strateného životného štýlu Československa. Staršie kúsky z toho bakelitového ranného obdobia, to je slímač kde? No, to sú tieto, to je ten talizman. Talizman a telefúnken nejaký máme. Pozrite, tento talizman telefúnken a Slovenskej národný príjimač. Trošku neskôršie hľadáme, tesne po talizmane, alebo medzi tými talizmanmi, ale vidím, že to tu... No ale bakliťák, prvý, naozajstný vývojový nie je. Chýba vám tu začiatok. Je ľúto na to šliapnúť, ale musím. Jak vždy. Pozri sa na to! Včera som o ňom hovoril. Eminem. Polož to tam, aby niekto nevidel, že to máš v ruke. Dizajn. Funkčnosť. Krásny vzhľad a adekvátna funkčnosť. Spôsob uvažovania o veciach. Slúžka konzumu. Darko, aj sa. Čau! Ale tak, víš, všetci by všetko chceli zadarmo. Počasie je dobré, obchod bude dobrý. Ale 5 ľudí je tu čo, o ničom. Ber, počúvaj, ber toto. Nechcem ja nič. 15 €. Nechcem ja nič, počúvaj. To je stará vec, čo robíš? To ma absolútne akože nezaujíma toto. Toto ma zaujíma, koľko by si za toto chcel. Toto vajco, škaredé. Víš čo, 15 € a ber to. Ber to, nech to nenosím naspäť, lebo... Ty si to zober. Nemám ti ešte zaplatiť. Tak to nikto nechce toto. A čo by to nechcel, však to funguje. Je to špinavé. Si Dáš to ma mal aspoň do- očistiť. Za 15 €, keď si to očistil, tak to zoberiem hneď. Ináč to nechcem. Pozri. Kúkni, jak nové. Dobre, toto ma zaujíma. Iba tak zbežne. Tiež 15 €. No určite, toto 15 €. Počúvaj, daj 25 a zeber obidve a chod. Počúvaj ma, toto chceš? Zoberme obidve a dá nám Ja zoberiem Počúvaj, obidve. zeberte obidve, dajte 20 €. Dám ti 10 € tuto, do tohto ti toto vložím a zoberiem obidve, že som to ja chudobný človek. Dobrý, Budeš mať viac To je miesta, prdeli, budeš mať prehľad. Drbem sa Je o to v poriadku. 6 ráno sem stávam, Poznáme dojdu sa nejaký ten útorok. traja normálne. takí, jak ty a ešte ma menej, a keď som sem šiel. Ja musím prezradiť, že sa mi zobrali ruky, ja bol strašne rád niečo také robil. A ja som to urobil tak, jak som si myslel, že takéto nejaké rádio by sme mali mať. A to bolo toto. Čiže váš návrh bol technický výkres? Áno, Celý rozmerový, dizajn. áno, ale tiež chcem. Bolo to tá sáda a takto to vyrobili to na strik. Ale vidím, že ste urobili viacero návrhov, že to nebol iba jeden Každý návrh. tri.
Každý 3. Každý 3. To bolo tak, aby nikto nemal málo, alebo nemal mnoho. Išlo to k direktorovi, ja som musel mať len ticho, žiadne tieto len technické veci, čo som zreferoval. Dobre, viete čo, za pol hodiny boli hotoví, to som nečakal. Aj rejiteľ, aj účtový, naraz som mu rozumeli všetci, ale bolo to čo rozumieť. Joj, to vám musím povedať, mne tak svrbela ruka, ako keby som cítil dnešné doby. Rýchlo a zbesilo. Objaviť, uchovať, inšpirovať. Splatiť dlh našich otcov. S radosťou. Keď prázdne vrecká mám, keď nevíde mi plán, hrám aj keď prehrám, dá sa to aj bez drám. S úsmevom, len s úsmevom, sa dívam na svet s úsmevom, čo zmení na kvet zabudnutý, zamračený lišajník. Kráčam vždy s úsmevom, ten všetko povie s úsmevom. Sa krádam do vied, do takých vied, v ktorých vládne výkričík. Spievam si s úsmevom, mám na to dôvod s úsmevom. Sa dívam do nôd, on je môj pán, pomáha mi, keď som sám.